Má dvakrát, no aj na 4. Tam je nejaký rating, že koľko sa pozrieť. Ale musíš sa tam prihlásiť. Ja som mala takéto zúsky, prišla k nám návšteva, sa im to zapáčilo, hneď som im to dala. To vyzerá, že to dá, že to je veľa. Moravia, No, ukážte, čo sa vo vás skrýva. Mama, keď niečo dáš, tak Blavačikovia. No, vidíš, som ti vravel, že to musí byť toto. Plávať. ja mám také dva. Čo? Tí vesničani, Dostali ste od Košíc. dostali, hej. Dvakrát. Pravda, no. Štefánku, rybenka 5, 2, 6, 3, malá. nie? Tak A ne. už má 30 rokov. No ideme do toho. Tak ideme. No hop. Ježišmaria. Nemám chutí obed. Ja by som ti dal ešte jedno pivko. Davaj, dones. Ja Lucia asi nebude. Lucia, budeš pivo? Nie. Tak Michal, toto je voľné. Daj si toto. Jasné. A pre mňa je kde voľné. Ty máš tú kolu. Áno. Kde je voľné? Ale mňa neber, Ináč mňa slečna je neber. veľmi... Ináč vyzeráš dobre. Vnútri Čo ochotná. sa bojíš? Oni nechcú dávať von Igor, že poharetové. Dušanko sa Nie, ti ja chce som mu platiť. poprosil, povedal som, že sme na také prechádzky, že či by sme si nemohli kúpiť. Ideš. A ona, že však ja vám dám aj Ja už to mám za sebou. To nedávajú, lebo ja neviem, koľkokrát sme tu boli, že povedali, že von nedávajú a hotovo. No nie. No ale náš Miško ten vybaví všetko, lebo on je po mne. Máte peknú fotečku. Papuľu. Števo, Ukáž? pekná. Hej, pozerám sa na poldecaj, hej, zase vyzerám jak Alkan, ty kokos, lebo ona kúka tam, kam má, a ja kúkam na poldecaj. Ale Števo, ty sa mi zdá, že si normálne omladol. Áno. Aj tak si Ty si už bol taký Ale starec. asi bol na liftingu, jak ten Vajda. Míšo, Tak to asi Maxo, pekne nie, alebo čo, ale taký Mišo Maxo. Ja som Mama. asi síce nevidela starého. Kričí na bicykle a kričí, že Mišo. Bicyklik Saška Mišo, syndrom. keď sa išiel ženiť, tak sme mali doma takú žúrku, tiež podobnú ako včera. A babka, že neviem, toho ešte ani moc nevypila a povedala, že Ježiš, Saška sa natáča. že Saška, nehraj sa s tým bicyklíkom. Prečo? Ona zahrala s Maxom, vieš? A odtedy sme Maxa začali volať, že bicyklík. Ja som išla na návštevu a som povedala, že čo mama, čo si dáš? Ja hovorím, čaj alebo kávu. Mama, čo si dáš? Som povedala, že čaj alebo kávu. A keď som to povedala 15. raz a že teda, či si dám šampanské, tak som povedala, a daj to šampanské. A išlo. Prvé šampanské, druhé, tretie, štvrté, páté, desáté a Max začal vyskakovať na Sašku a ja hovorím, Saška, nehraj sa s tým bicyklíkom. A sa Katka išla s telefónom do záchodu a zrazu telefón jej padel do No ja si to s tebou neviem.